začiatkom septembra tohto roka začalo mesto Vranov nad Topľou realizovať komplexnú rekonštrukciu 16 cestných úsekov, na ktorú si zobralo úver v hodnote 1 200 000 eur. Zoznam konkrétnych komunikácií, ktoré majú byť opravené, bol zostavený na základe výberu výborov jednotlivých mestských častí, podnetov od občanov a na základe monitoringu, ktorý vykonali zamestnanci mestského úradu. Momentálne sú už začaté rekonštrukčné práce na 8 naplánovaných úsekoch kvôli blížiacej sa zime zastavené. Jedná sa o cestu na Hrunku, ktorá má byť opravená v rozsahu 2846 m2, o cestnú komunikáciu na Dobrianského ulici v rozsahu 1336 m2 a taktiež o cestu na Okulke v spodnej časti sídliska o rozlohe 3048 m2. Opravovať sa začala aj cesta na sídlisku 1. mája pri materskej škole o rozlohe zhruba 2453 m2, cesta na sídlisku 2 pri základnej škole v rozsahu 2048 m2 a cestná komunikácia na Dubníku od Mlynskej ulice po prvú križovatku, kde má byť opravený k zhruba 1770 m2. Rekonštruovať sa začala aj cesta na Puškinovej ulici a taktiež na ulici Herlianskej v Čemernom. Na týchto úsekoch ciest bol odstranený starý asfalt, povrch bol očistený a napenetrovaný. Následne na to bola položená podkladová vyrovnávacia vrstva hrubozrného asfaltu, výškovo boli upravené uličné vpustie a kanalizačné poklopy a natiahnutá bola vrstva jemnejšieho asfaltu. Finálne práce na týchto úsekoch budú pokračovať v jari budúceho roka. V priebehu roku 2019 sa začne rekonštruovať aj zostávajúcich 8 cestných úsekov. Konkrétne cesta od križovatky s ulicou Milana Rastislava Štefánika po základnú školu Bernolákova, cesta od okružnej križovatky na Dlhej ulici k výpadovke na Bernolákovej ulici a cesta medzi bytovým domom 1060 a základnou školou Bernolákova. Opravená má byť aj cesta na sídlisku 2 pred garážami po križovatku k Bile, cesta ako spojnica ulic Budovateľskej a Mlynskej, cestná komunikácia na Bernolákovej ulici pri Tržnici a taktiež cesta na Kláštornej ulici a na ulici Ružovej v Čemernom.